Road Classic Spalava 2026. Na akciu vyrážame v piatok z Martina s mojimi 3 tímovými kolegami. Cesta trvala nejaké 3 hodinky a do Valtíc sme dorazili okolo 8:45 večer. Zamierili sme rovno do zázemia, aby sme si vyzdvihli svoje štartové čísla a balíčky. Zároveň sme si pozreli merch a následne sa vydali na ubytovanie. Na ubytovaní chalani pripravili chutnú večeru a následne sme si išli chystať bicykle. Keď sme mali bicykle pripravené, bol čas ísť do postele. Ráno nás budilo kvapkanie dažďa na parapetu a tak moja voľba oblečenia padla na Sportful Fiandre. Ako vidíš, obliekali sme sa do chladu, nakoľko bolo približne 10 stupňov a hrozilo pomerne veľa dažďa. Čo konkrétne som obliekal, nájdeš v popise pod videom. Keď sme prišli priamo do Valtíc, našťastie nepršalo a vyzeralo to, že snáď by sme mohli prejsť trasu teoreticky aj v úvodzovkách suchou nohou. Dali sme si ešte kávičku, našli svoje mená na štartovej listine a vyrazili sa pripravovať. Slávnostný štart prešiel niečo po 11:00 a počkali sme, kým odštartujú závodníci. Následne sme na trať vyrazili my na trati Švih, dlhá trasa. Až do Lednic sa išlo za sprievodnou motorkou, kde nás následne potom vypustili. Za Lednicami sme si našli skupinu, ktorej tempo nám vyhovovalo a s týmito sme sa zviezli až pod prvý meraný segment. Nakoľko sme išli Švih, nebolo potrebné hrotiť celý úsek, celých 120 km, ale stačilo si buchnúť 2 merané segmenty, ktoré sa rátali do tímovej klasifikácie. Tu sme už v prvom z meraných segmentov, Seveň Devín. Mal 5,5 km s prevýšením 169 metrov a trošku klamlivým prevýšením priemerným 3,9%. Ako môžete vidieť na grafe, najtvrdší je približne prvý kilometr, kde je sklon v priemere možno aj 8%. Nakoľko som tieto stúpania išiel už tretíkrát, respektíve štvrtýkrát, tak som vedel, že nesmiem začiatok prepáliť. To sa mi stalo na predošlých ročníkoch a tak som si zvolil svoje tempo, ktoré ako vidíte, niekoho som predbehol ja, niekto predbehol mňa. Vedel som však, že segment je následne ešte stále dlhý, s klesavými pasážami, kde bolo potrebné stále ťahať. Dobehol som svojho tímového kolegu Petra, ktorého som potom motivoval, aby sa ma snažil udržať a aby sme sa spolu potiahli až na vrchol. Naši ďalší 2 tímoví kolegovia Robo a Milan boli vpredu.
tomto momente sa dopúšťam chyby, keď som nezvolil správnu stopu a nechal som sa napravo zdržať cyklistami, ktorí napokon spomalili. Stalo ma to možno pár sekúnd, ale nič zásadné. Pomaly, ale isto sa blížime k vrcholu, ku koncu stúpania. Ešte nás čaká malý push. No a tu už vidíme záver segmentu. Hneď za segmentom nasledovala prvá občerstvovacia stanica, ktoré sme si zastavili, s týmom sme sa tam stretli. Ja som si dal kolu, trošku soli, banán a následne sme pokračovali ďalej. Nasledoval zjazd do Mikulova, ten som si užil, aj keď je pomerne šľapavý. Pod zjazdom sme sa s tímom opäť dali dohromady a pokračovali, preskakovali sme si skupinami, až kým sme narazili na skupinu, ktorej tempo nám vyhovovalo a trošku sme sa zviezli. Na trati bolo naozaj veľa fanúšikov, niektorí aj s transparentami. Dievčina zložila transparent s nápisom Makajty Magore. Road Classics Palava je známa svojou traťou aj tým, že sa nejde len po úplne hladkých a pekných cestách, ale ide sa aj po horších a vyslovene gravelových úsekov. Toto je prvý horší úsek, ktorý ale ešte nebol vyslovene gravelový, aj keď niekto by možno povedal, že áno. Následovalo krátke kockové stúpanie, avšak táto dlažba bola úplne hladúčka. Za stúpaním sme opäť stretli fanúšika, dali sme si ťukes a pokračovali na druhý segment na trati, ktorý ale nebol tímový. Bol to šprinterský segment, ktorý sa hodnotí individuálne. Náš pôvodný plán bol, že s tímom tento segment ovládneme, pôjdeme na nášho šprintera Roba, avšak napokon sme tento segment absolútne pokazili. Začali sme ďaleko, už 500 metrov pred segmentom, domestici sa nám minuli príliš skoro. Zároveň, ako vidíte teraz na mne, ja som svoju časť začal príliš prudko a náš šprinter na tom musel šprintovať vyše 600 metrov. Rovno dopredu a úsek, na ktorý som sa tešil asi najviac, a to je niekoľko kilometrov dlhý segment po graveli, po úseku, ktorý bol minulý rok pomerne suchý. Tento rok dažď, ktorý bol v predošlé dni, nechal stopy a tento segment bol z veľkej časti blatistý. Ja som si to aj tak extrémne užil a svoje bicykle sme opäť pálavsky zašpinili.
Odmenou za prekonanie tohto gravel úseku je pre snáď úplne všetkých prémiová občerstvovacia stanica, kde nájdete všetky možné pochutiny sveta. Chlebičky, koláčiky, donaty, či dokonca káva v porceláne, kola, jonťaky, soľ, jednoducho všetko, na čo len pomyslíte. Dali sme si kávičku, koláčiky a vydali sa ďalej. Dostávame sa k druhému meranému úseku do tímovej klasifikácie a to je stúpanie Rejsna. Ešte pred ním sa mi podarila takáto školácka chyba, ale našťastie to bolo ešte mimo meraného úseku, no strátil som zbytočne rýchlosť a energiu. Robo a Milan sa opäť vydali vpred, čo nakoniec zbanujem, že som sa im snažil udržať chvíľu v háku, pretože prvá a v podstate zásadná časť tohto stúpania je veľmi háková. Vedel som, že ma v závere čaká nepríjemná 200-metrová stojka, tak som sa snažil tento úvodný úsek neprepáliť, avšak dostať do seba ešte maximum, čo ostalo. Nejakých cyklistov som popredbiehal, ale ako som spomínal, chýbal mi možno ten hák, ktorý by mi pomohol byť o pár sekundičiek rýchlejší. Odbočka doprava, posledných pár metrov roviny, no a už len záverečná stojka na Rejsnu. V tejto chvíli som zo seba dokázal vydolovať v najprvších sklonoch len nejakých 400 W a úprimne bál som sa postaviť zo sedla, aby som nedostal krče, takže to idem celé zo sedla. Prechádzam cieľom a zamierim si to rovno na trávu, kde som si musel ľahnúť, nakoľko som bol úplne vyčerpaný. Dali sme si sprchu, počkali na tombolu, no a potom následne sme išli už len na zaslúžené jedlo a kávičku. V tímovej súťaži Squadra Classica, do ktorej sa započítavali segmenty Devín a Rejsna, sa nám napokon podarilo obsadiť 8. miesto z celkovo 21 tímov, len 7 sekúnd za 7. miestom, alebo 6 sekúnd. Takže o rok sme tu znova, verím, že s našimi vrchármi a zabojujeme minimálne o top 5. Čaute.